nachádzajúca v najhlbšej stanici v celom pražskom metre. A nie len v celom pražskom metre, ale v celom Česku, a nie len v celom Česku, ale v celej Európskej únii. A volá sa to stanica Námestí Míru, ktorá je zakopaná 53 metrov pod zemou, čím sa stáva najhlbšou stanicou. Ako vidíte, umenie alebo dizajn kachlíc je modrý do modra. Je normálna ako všetky, len tu má zo pár zaujímavostí, čiže je najhlbšia. A kedysi vo vestivule bol taký luster, ktorý bol kedysi ho zapínali, ale teraz už nie. Tam neexistuje, ani ho nezapínali potom, pretože vždy vyhodil elektrinu v celej stanici, a vždy mu tam praskali žiarovky, pretože bral veľa elektriny. Dneska by sa to už možno s ledkami nestalo, ale v tej dobe sa to nedalo a už je odstránený. Ako viete, alebo kto nevie, tak stanica Námestí Míru je aj bývalá konečná Ačka a tým, keď prichádza vlak tam, ale my vidíme aj odraz svetiel tu, ako keby išiel z tohto smeru. Prečo? Pretože je tam spojka, kde sa striedali vlaky, ako keby také obratište, ale je tam len tunel, proste sa tam nestriedajú takým obratišťom. Že musel byť na jednej strane, musel byť strojvedúci, ale aj na druhej, a ten jeden to odpravil tam a potom sa už išlo sem. A tým vlastne sa robili tie obraty takto kedysi. Tu vidíte, že za chvíľu príde vlak a už má zelenú v tuneli, pretože za chvíľu už príde, a na druhej strane má červenú, pretože tam je zákaz, lebo by sa zrazil s druhým vlakom, ale čo sa asi tak ani nemôže stať, lebo jeden strojvedúci to nechce pravidelne nejako začiniť. Vy tu vidíte, že už prichádza vlak smer nemocnice Motol, pretože idem na Mústek do centra, a vedeli ste, že Mústek je najvytíženejšia stanica v celom pražskom metre, pretože je tam prestup linky B a je aj na Václavskom námestí.